Čaute. Dnes som sa vybral na prechádzku za mesto. Aspoň na takú polhoďku sa vyvetať, fajne teplo. Dnes neprší. Posledné dni stále mrholilo. Takže idem aspoň trochu za mesto sa prejsť, prevetrať. Som na takej záhradkárskej oblasti a za ňou ide taký pás lesa v podstate. Prevažne lúka a krajom ide v takom svahu les dookola až po ďalšiu dedinu. Tu sú také zarastené staré záhradky. Úplná huština. Ale že úplná. Zvery, tu je kopu diviakov, jazvecov, líšky. Čo som tu ešte videl? Ani neviem. Proste kopu je toho tu. Bláto riadne. Ale ináč v jari, v tých huštinách, jak začnú čerešne, v tých zarastených záhradkách, paráda. Sú tam staré stromy, ktoré ešte rodia, jablka, čerešne, sú tam maliny, jahody, doteraz sa dajú nazbierať. A človek sa cíti úplne tam, jak v džungli. Proste zarastené úplne všetko. Tu sú nejaké pozostatky, ešte nejaká nádrž na vodu. V podstate tu není studňa, nikto tu asi nemá hore studňu na kopci. Aj taká železná nádrž na vodu. Najskôr tam je brána, aj chodník vidno. Vychodený od zvery, takže tam sa skrývajú kde srny alebo čo. Včera som testoval kamerku. Som zobral so sebou. Tiež som dačo nahral z prechádzky, ale natočil som v 5K rozličení. Asi hovorím, nová kamera, výkonná, v podstate najnovší model. To musí ísť na 5K. Ale ja to striham iba v mobile. Mobil mi to aj neotvoril, ani to video vôbec. Takže dneska už som si nastavil 4K. A natočím si. Vidíme, čo z toho bude. Možno dať čo zavesím na YouTube, vidím z prechádzky. Pozrieme možno takú chatku jednu, rozbitú, vykradnutú. Škoda jej. Ja som aj zisťoval, teda snažil sa zistiť, že kto je majiteľ, alebo tak. Ale nedopátral som sa, lebo škoda je. Krásna lúka tu je. A ono sa ťahne tu les. V podstate, no tak smerom doľava a tam je dedina potom vzadu, tam ešte pokračuje les ďalej. Ale v podstate to je taký pás lesa len, hej, dokola. A tu je veľká lúka. A hore sú srny, ale neviem, či vidno na kamere. Včera som ich tiež videl. Jeden srnec a 3 srny. Tu je taká chatka. Chatka, čo sa o ňu starajú, hej. Takže tá vyzerá parádne. Pokosené, všetko očistené, kríky, nič zarastené. Altaneček. Ale riadne je mokro, si kokos. Musíme pozrieť tú záhradku. Tú chátku. Ja som už poznal, že tu je taká chátka, ale som myslel, že sa mi takto stará, ale to roky som tu nebol a aha. Tu je úplne zarastené. Komplet. Ja som tu bol minule, som zobral pakové kliešte na kríky. Dačo som počistil, nech som chcel vidieť, že jak bude vyzerať.
Tu som kus počistil, ale je vykradnutá úplne. Porozbijané všetko. Škoda. Škoda také chatky. Úplne. Hejo. Paráda murovaná. Okná porozbijané. Takže krása vo vnútri. Drevený obklad. Tak to si dal záležať v tých rokoch. Pekná je, tu som kúsok vyčisťoval. Ono keby sa tu vyčistilo, krásny výhľad by bol. Krásny výhľad by bol. Dole nejaké ohnisko, má aj pivnicu. A nič, uvidíme. Možno sa dopatráme dakedy. Čia je chatka. Bola zarastená úplne. Nevidno nebolo. Taká nádrž na vodu. Pozrieme šipky. Fajné. Prejdené mrazom. Toto sa dá jesť. Taký kyslý džem nejaký. To chutí. Plné vitamínu C. Paráda. V takom počasí aspoň dačo z prírody človek vie zužitkovať. Fajne tu sú. Fajne tu sú nory. Nory, chodničky. Vychodené úplne. Vidno. Myslím, že je odjazd vec asi najskôr. Je taká dolina dole, hneď. Má chodničky. Dosť maličké to je na... neviem, že či líška také robí chodníky. Skúsime si ešte pozrieť. Tí mladší chlapci tu postavili takú chatku na štýl bushcraft, alebo takú zalesáckú chatku. Tak skúsime sa pozrieť. Na videu vám ukážem. Riadny chodník vychodený. A možno keď sa im podarí nájsť aj hraničné kamene tu sú, čo som nevedel ani čo je poriadne. Ako počul som o tom, v horách to vidno, aj taký stĺpik kamenný. Tak kde s kameňom to pani určuje hranicu, ja neviem, či okresov, či čoho, či pozemkov nejakých. Ale tu sú také staré hraničné kamene úplne, že neviem, či možno z 18. storočia, netuším. Sudák to opekal, fajný flek, fajný flečík pod kopcom, vietor tu asi veľmi nefúka, zo severu hlavne, fajná rovinka. Ale fľašočky, víno, pivo. Ďalší bordel, šampanské, víno, pivo. Jaj, asi mali deravé tašky. Neviem. To sme zobrali po sebou. Nechať najlepšie. Avšak nevadí. Ináč fajný lesy, že tu je kopu ihličnatých stromov. Taký zmiešaný úplne, nie že kopu, ale dosť. Hlavne v zime. Jak sme chodili s chlapcami tu opekať, posedieť tak dosť často do lesa. Aj boli to tie najväčšie mrazy. A hlavne sme používali staré také ihličnaté stromy na začiatok. Sa rozbombil oheň úplne. No a potom si mohol dávať aj 2 dní, 3 dní, 4 dní. 5 dní. 6 dní. 7 dní. 8 dní. 9 dní. 10 dní. 11 dní. 12 dní. 13 dní. 14 dní. 15 dní. 16 dní. 17 dní. 18 dní. 19 dní. 20 dní. 21 dní. 22 dní. 23 dní. 24 dní. 25 dní. 26 dní. 27 dní. 28 dní. 29 dní. 30 dní. 31 dní. 32 dní. 33 dní. 34 dní. 35 dní. 36 dní. 37 dní. 38 dní. 39 dní. 40 dní. 41 dní. 42 dní. 43 dní. 44 dní. 45 dní. 46 dní. 47 dní. 48 dní. 49 dní. 50 dní. 51 dní. 52 dní. 53 dní. 54 dní. 55 dní. 56 dní. 57 dní. 58 dní. 59 dní. 60 dní. 61 dní. 62
Aj úplne mokré drevo, takže to paráda bola. Kvantum dreva popadaného. No tu je dole už cesta. Dá si ten pás lesa, jak som ukazoval tam. Až tu je hneď lúka a ide až do ďalšej dediny popri ceste taký pás. Tu je strmý svah. Tam ďalej je potom lom, tam sa už les rozširuje. Aj potok tam tečie. Ale rád tu chodím, je to blízko, nedaleko mám auto. Prechádzam sa, popozerám, čo je tu nové. No, je tu zo pár takých majestátnejších stromov, jak tu vidno. Neviem, či to je dub asi, hej. Takých viacej tu je takých dubov, aj čerešne veľké sú tu extrémne. To je lesné, alebo neviem, divoké čerešne. Už tu bolo kvantum hliv, november, december. Brutálne veľa hliv bolo. Kvantum. Aj tu konkrétne na nejakom strome som nazbieral. Je tu také moje obľúbená lokácia popri meste. Lebo tu som býval nedaleko. 10 rokov asi. Dokopy 10 rokov možno. No a tu som chodil so psom. Mám to tu preskúmané, jak sa povie. Ďalší hraničný kameň, nie, to je strom. Ale tu sú ešte. Po celej dĺžke sú hraničné kamene. Ja neviem, každých 50 metrov jeden kameň. Sú to označovaní. No neviem, či dneska dačo zaujímavé, ale aspoň tá chatka zalesacká bola zaujímavá. Sa mi páči, že mladí chlapci si tak dali na mahu také dačo postaviť. Paráda. My jak mladší sme sa snažili dačo také, ale sme tam neprišli, sa mi zdá, že týždeň a toto drevo, čo sme nachystali si, to už zmizlo, to sme sa vykašľali na to. Takže asi tak. Tam parádne si zrobili chlapci. Počuť tu auta úplne, hej, bo tu cesta dole. A ono aj teraz, keď nie je listie, tak viacej počuť. Viacej sa ozýva cesta celkovo. A už tam vidím aj po stromoch. Po stromoch aj hlivy staré už zmrznuté. Takže tu bolo hlivo. Kop. Neviem, ešte by som chcel vidieť jeden ten hraničný kameň, ale neviem. Sa mi chce ísť ďalej ešte. Čerešne staré. Je tu už taká černičina, neviem, či sa mi chce ísť potom, ale... Hej, potom tam je taký pás. To je čisto, tam bolo kopu hlivoch. Až ukážem na kameru aspoň. O, zajac. Som ho vyplašil. Má noru dať, kde ešte co? Tu je taký pás podľa mňa. Tu asi buď by viera spodná voda, alebo dačo. Vidno, teraz asi nebude vidno, ale čisto zarastené, hej, také. Je veľa machu. Aj veľa černíc, stromčekov, hej, tu taký, tu z hora z luky, a keby stekala voda, že viacej vody sa tu drží. Svieti tu slnko a parádne toto zarasta, takže to treba obchádzať, alebo vrchom, a to sa mi nechce ísť teraz, hej, cez luku.
takže už ďalej asi nepôjdem. Asi sa vrátim naspäť na lúku. A tu boli v tých kríkoch hlivy, tu na nejakom pni, sa mi zdá, že tam niekde. A išiel som tak spodkom a brutálne sa tu bude šmýkať so mnou. A tak som obišiel dookola. A tu je riadna kračina. Ty vole. Neviem, by sa oplatilo pri strešok sa zapať. Alebo prespať. Keď zavetrie. Napadáme z toho stromu. Normálne pod týmto. Perfektne. Taký prírodný prístrešok normálne. Veľmi pecka. Ešte tak vidno, tu by som si normálne aj ľahol. Zavetrie. Oheň by som asi nerobil, by mi sa nechytilo. Ale na také prespatie, kebyže aj tu by zvery asi otravovali. Samý chodníček tu je všade. Aj celkom výhľady by boli stáde teraz, ale dá čo vidno. Tam je hrad nedaleko. Rieka Ondava, hrad. No už sa blížime ku tej zalesáckej chatke, či jak to nazvať. No som zvedavý, dlhšie som tu nebol. To nie je vnútri. Paráda, stolík. Drevo, stáne, lavice, hnízko. Vo vnútri neviem, či bude na čo vidno, ale na kamere asi nič. Ale v podstate je tam aj taký krb spravený. Koš, originál z dreva, všetko. Paráda. Chlapci si dali roboty. Drevne také naštiepané drevo použili na obloženie chatky. Paráda. Úplne pevno drží. Strecha z folie, z celky teda. Paradivé. No, keby ešte tu bol taký prístrešok, trochu, tá opolná pecka, ešte aj kopali v zeme. Pozerám. No tu dosť krivo to je. Takže neviem, no. Dreva tu majú, no. Vo vnútri bol taký krp, tu bol vyzeral, že je komín. Hej. Aha. Ja, kde si je veľký človek do týru. Rodina, celka. No dobre. Idem sa ešte trochu prejsť. Môžem si povedať, čo mám pri sebe, napríklad tak, čo nosím do lesa. Mám takú kapsičku malú od Pentagonu, myslím. A mám mobil, peňaženku. Aj voda mi tam vojde, malička. Hej. V pohode, mobil. Tu mám, vpredu mám doklady, kľúče od auta. A nožík za opaskom, čo som si minule kúpil. Nový. Teraz ho testujem trochu. Celkom dobre sa nosí, že mi nezavádza. Som nechcel veľkú kudlu. Ukážem na kameru. Pekný nožiček. Kožené púzdro. Nie je vôbec veľký. Celkom ostrý prišiel.
No. A jak som sadol aj do auta, tam mi nezavázal, som si myslel, že joj do Rici, že mi bude zavázať, budem sadať do auta, nastupovať a zohynať sa. Vôbec nezavádza. Takže pecka. Toto som potreboval. Iba chvíľa, čo zase robiť ďalšie. Z dreva. Tu už tu klesa dole, ja pôjdem asi von z lesa kus. Nevidno ani vydašené ucho, ani plamienku. Som myslel, že nejaké huby bude vidno. A tu som nazbieral dosť minulého roku v podstate, v decembri, decembri. Aj hlivy. A dneska je riadne teplo, keby tak ostalo. A za chvíľu sú zase huby, ale nevidno nič. Tu sa povedí viaci rozviac potierať. Idem vonku z lesa. Pozriem, že nájdem tam ešte kameň. Tie kamene, aj tu je jeden, aha. Po celom lese sú. Po celom lese sú. Tu je ten hraničný kameň. Ja som ani nevedel, čo to je poriadne. Ale hej, taký štvorcový tvar. Ja som písal jednému pánovi, čo sa zaujímal o históriu. Tam mi to povedal. Tá v histórii určovali hranice pozemku väčšinou a to on ide po celom okraji toho lesa. Nájdeš také hraničné kamene. To je zaujímavé. Jaká tu je nora. Ty kokos. Čo je? Bazénik. Ty kokso. Tu chodia piť, zvieratá, asi sa kúpať. A tu majú lázne normálne. A tam taký menší. Fíha. Ale to je, keby to vykopal. Zaujímavé. Zaujímavé. Tam ďalší taký baňúrik. Idem asi tam, po zvieracej stezke. To riadne. Kokos. Nepočujem zve. Bo tam srny som videl. Som sa naobliekal dosť a pritom ani netrebalo. Ak sa hýbem tam úplne, že teplo. Aha, breza, to tu je, možno ani nežije. Aby som si zobral zvoj na rozpaľovanie, ale kašľam na to. A tu v okolí je asi len zopár tých bries. A ďalšia. Tam je stará vyschnuté, jak sa im to nedarí asi. Vyschnuté. A hlivy. Staré hlivy, alebo nejaké huby. Neviem, možno, že nehlivy. Nevidno huby vôbec. Škoda, že majú prísť mrázy doraz. Za chvíľu, čo som pozeral od pondelka. A to mi tu akože nie sme teraz nejak v horách alebo čo. Lebo stredné Slovensko, sme na východnom Slovensku. A tu nie je až taká zima v podstate. V podstate tu sme už akoby na začiatku východoslovenskej nížiny. Takže sú tu celkom iné podmienky, ako kde na strednom Slovensku. Proste zima tu končí skôr, jak na strednom Slovensku, kde aj mravenisko.
Robili to. Je baza a nevidno huby vôbec. Predsa som našiel aj Judašovo ucho. Asi nejaké zoberiem aj domov. Pekne celkom vyzerajú. Tam na ďalšom vidno. A tu sú asi staré. Aj tu sú staré. Ale toto je tu celkom dobre. Je to asi nebars. Aj tu sú. Aj tu sú pekné úplne. Tu sú parády. Peckové. Poprážim doma v mesu. Zobral som si len takú platenú tašku. Do vrecka som ju strčil raz, dva, jak som išiel von. Paráda, bo nezabera veľa miesta, keď čo nájdem, môžem zbierať. V jari môžem zbierať tiež huby alebo nejaké bylinky, čo. Furt lepšie jak igelitka. Ja idem pomaly ku autu. Fajná prechádzka. Lepšie ak si aj doma. Hoci je také chmuravé počasie o ničom, hej, ale furt je lepšie výjsť vonku, aspoň kus, aspoň na pol hodinu max do lesa. Tu človek hneď sa naládi na prírodu, iné myšlienky popozera. Hlavne ja keď idem do prírody, sa snažím, a nedá sa stále, ale sa snažím pozerať okolo seba, všímať si, byť všímavý, detaily. Pozerám aj na zem, či dačo neuvidím, jak tie hraničné kamene, bo niekto by si možno aj nevšimol. Pozerám okolo seba huby, rastliny, príroda, zvieratá, detaily, terén celkovo, počasie, aj vietor. Už potom vyhľadávam miesta, nie že vyhľadávam, ale si všímam miesta v okolí, kde sa dá napríklad poopekať, hej. Aj keď bude fúkať vietor. Ja napríklad idem s rodinou opekať a teraz nepôjdem tak, kde budem stať jak vetrolám s deťmi a uhlíky budú lietať až Boh vie kde. Každý bude nervózny, akože zle poveternostné podmienky v podstate. Takže aj tak si všímam miesta, hej, že aj počas celého roka idem dakde, že fúka vietor, tak vidím už. V podstate už viem, že kde mám ísť približne, kde nebude fúkať. Takže tak. Treba byť všímavý v prírode. Prítomný duchom hlavne. A užívať si. Nebyť veľmi zbytočne zamyslený. Zbytočne o tom. Takže tak. Kráčam pomaly ku autu. Urobím si toho Judašovo ucho na večeru, mám nejaké mäso doma spravené. A si dám ku tomu poprážim na masle, len tak okorením. No, pokúsim sa to dostať možno, že na YouTube. Krátke videjko. Vidíme, či krátke, nechce sa mi dať strihať extra. Ale na mobile postriham, stiahnem z kamery. A keď to pozeráš, tak už to je na YouTube. Tak sa majte.